Košické tulené majú od tohto roka novú posilu, otca Gombitu. Minulý víkend sme ho s tuleňmi zastihli pri otužovaní v jazere. Pozrime sa, v čom vidí otec Gombita najväčšie čiaro tohto otužovania. Členom klubu tuleňov je otec Gombita zhruba od Silvestra. So studenou vodou problém nemala to napriek tomu, že neabsolvoval žiadnu špeciálnu prípravu. Keď som behal maratón Košice Rím a tam som zistil, keď som sa chodil chladiť do tých horských potokov v Rakúsku, v Alpách, že veľmi to dobre vlastne regeneruje. Tak som to vyskúšal na Silvestra, no a odtedy vlastne chodím. Takže že robí to dobre, je taký trošku adrenalín. Určite z počiatku sa to nechce, je to také náročné, ale už potom, keď to človek prekoná, už je taký dobrý pocit. Otužovať sa môže naozaj každý, kto nemá vážnejšie zdravotné problémy. Najmladším tuleňom bol dnes len 13-ročný Robo. Chodí tu môj ocko a zavolal ma, že nech to skúsim. Cítim, že som menej chorý kvôli tejto vode ľadovej a už není mi tak zima. V klube košických tuleňov je v súčasnosti zhruba 130 členov, len štvrtinu z nich tvoria ženy. Prvou bola Miriam Berzetej, dcéra samotného zakladateľa klubu Mariana Jaroša. Popularita otužovania podľa nej stále rastie. To bola krátka anketka o otužovaní a naozaj dostáva sa do popredia to otužovanie. A prečo je to tak? Na túto tému už sa budem rozprávať s mojimi dvoma hostkami, otužilkyňami, pani Miriam Berzetej a pani Janou Blochovou. Vítajte u nás. Dobrý večer. No už tak, prečo je to tak, že to otužovanie ide akosi dopredu a teda ľudia sa nejakým spôsobom si nachádzajú cestu práve k tejto činnosti? No, tak keď môžem, ja by som vlastne vysvetlila, že čo to otužovanie ako také je. Je to vlastne dobrovoľné vystavenie organizmu tým sťaženým až extrémnym podmienkám, čo sa potom spätne v kladnom slova zmysle prejaví na organizme, na zdraví teda organizmu. To otužovanie v tej ľadovej vode je vlastne terminálne štádium otužovania. Pobyt v ľadovej vode pozitívne pôsobí na zvýšenie imunitného systému, podporuje teda imunitný systém. Tým pádom sme odolnejší voči baktériám, vírusom, zniží sa výskyt akutných respiračných ochorení, veľmi sa posilňuje kardiovaskulárny systém, hlavne cievy tým, že sa rozširujú, stiahujú, tak sa stáva stena ciev elastickejšia. Až sa ťažko pozerá na to, keď to vidíte aj vy, milí diváci, ako vchádzajú a vôbec bez akéhokoľvek ostyku do tej vody. Dá sa predísť takým tým nejakým opakovaním, tým šokom, ktoré dostávame možno prvý raz? A myslíte do pobytu v ľadovej vode? Lebo oni idú, ako keby mala 30 stupňov. Tak samozrejme nedá sa to okamžite, že človek príde a vstupuje do tej ľadovej vody. Treba určitú prípravu, samozrejme. Som rada, že hovoríte o príprave. V čom spočíva príprava? Tak samotná príprava spočíva v tom, že v tých letných podmienkách je jednoduché sa kúpať. Tá voda má vysokú teplotu a netreba prestávať. Za každého počasia treba pokračovať v tom plávaní, kúpaní a postupne to telo si zvyká na tú studenú vodu, až teda tú ľadovú vodu, ktorá keď bude mať po tie 4 stupne, tak už hovoríme o tom, že je ľadová a už je to tá vlastne naša zimná otužilecká voda. Takže netreba prestávať a určite samo o sebe to otužovanie prináša tie účinky, ale v súčinnosti ešte aj s inými aktivitami, ako sú šport, ako sú strava. Čiže to je veľmi dôležité, takže treba vlastne spojiť všetky veci dokopy. Samo o sebe otužovanie ako také nie je všeliek. Čiže treba dodržiavať tú životosprávu a ten zdravý životný štýl ako celok. Aha, takže to nie je o tom, že ľudia začnú s otužovaním, lebo už sa teda nechcú živiť antibiotikmi napríklad, ale zmenili životný štýl napríklad. Presne tak. Áno. Aha, a keď hovorím o tej strave, tak čo napríklad by bolo potrebné zmeniť? Tak čo sa týka stravy otužilca, tak v podstate neodchyluje sa od takej bežnej stravy vyrovnanej. Čiže treba pestrú stravu, veľa vitamínov, ovocia, zeleniny a minerálov. Tak
proste nejak extra, nedá sa povedať, že by bola nejaká špecifická tá strava, ale dodržať zdravé zásady, samozrejme pitný režim a tak ďalej. Áno, väčšinou deti s tým nemajú problém, oni by sa naozaj kúpali v hociktorú dobu, ako jeseň, jar, im to nerobí problém, až potom nejak časom človek spohodlnie. A teda viem aj na svojej vlastnej koži, že už len studená sprcha mi robí veľký problém, nie to práve vôjsť do takejto vody. Ale dobre, dajme tomu, že teda naozaj prospieva zdraviu. Vy to na sebe cítite v týchto chvíľach, povedala by som, epidemických? No ja určite. Ja som síce dostala do genetickej výbavy pomerne dobrú imunitu, takže ja sa na to sťažovať akože nemôžem. Ale keď aj dostanem nejakú tú respiračnú, chytím nejaký tú chorobu, alebo teda to ochorenie, tak neprebieha natoľko závažne, ako trebárs u tých ostatných ľudí. Hej. A ak sme niekoho navnadili, ako by mal začať? No tak ako som spomínala, ja som toho názoru, že začať treba postupne. Aj keď sú zastancovia toho, že si poviem, že chcem ísť do tej vody a idem, aj keď voda už je studená. Ja som toho názoru fakt, že treba postupne začať od leta, doma s nejakou tou studenou sprchou, chodiť na nejaké prechádzky za každého počasia, či je chladnejšie, neveľmi sa obliekať až veľmi teplo, aby to telo si postupne zvykalo na ten chlad. A ak už teda ide do tej vody, ktorá sa postupne ochladzuje, tak si zvyšujem ten čas. Čiže podľa pocitov, podľa momentálneho stavu a to telo, a teda hlavne hlava si musí povedať, že nie je to problém. Ak to mám teda zrovna v hlave, tak potom ide to ľahšie. A ešte ľahšie to ide, pokiaľ chodíme do tej vody v tej skupine ako partia. Takže určite odporúčam, ak teda niekto chce otužovať, tak s niekým a určite nie sám. Lebo to riziko tam stále je. Môže sa čokoľvek stať, takže odporúčam, ak sa niekto chce otužovať, nech sa s niekým spojí, alebo teda sa pridá do nejakého klubu a Napríklad, je to lepšie, aj tá voda sa znáša potom lepšie a je to príjemný pocit. Ku košickým túleňom dostanú šiltovku. Áno. Aké sú výhody? Už sme si povedali, že nejsť tam sám do tej vody. Koľko vás je momentálne v klube a aké to je? Aká vládne atmosféra a čím si pomáhate navzájom možno? Tak momentálne máme evidovaných v klube 140 členov. Tohto roku bol veľký nárast. S tým, že asi tak 20% z toho tvoria ženy. Takže tak jedna pätina sú ženy. A najmladší evidovaný účastník, teda otužilec z nášho klubu, je slečna, ktorá má 10 rokov. Tá už teda nechodí teraz v týchto extrémnych podmienkach. Chodí tam 13-ročný chlapec. Ale najstarší otužilec, ktorý je, tak má 72 rokov. Čiže je to rôznorodé. Sú tam ľudia rôznych profesí, sú tam ľudia z rôznych vekových kategórií, sú tam dôchodcovia, študenti. A priemerný vek týchto otužilcov je 45 rokov, keď som si takto štatisticky zhodnotila. Takže nemusím sa bať, ak mám napríklad 50 a chcel by som teraz začať, alebo 60 a chcel by som teraz začať. Myslím, že nie, treba len začať postupne. Ja som napríklad tiež začala s otužovaním až okolo 60-ky. Vy ste začala okolo 60-ky. Takže to už 2 dní. Takže už 2 dní sa otužujete. Ideálne je do toho 40. veku začať s tým otužovaním. Kde sa košické tulene chodia ochladzovať? Tak my sa stretávame pravidelne od novembra do marca, každú sezónu bez ohľadu na počasie v sobotu o 10:00 na Košickom jazere, takže je to sídlisko nad jazerom. A plus máme pravidelné tréningy v priebehu týždňa, čiže sa stretávame 3-krát do týždňa. Začíname prvú novembrovú sobotu, končíme poslednú marcovú sobotu. Takže takto fungujeme vlastne už 18 sezón, momentálne beží už naša 18. sezóna. Takže takýmto spôsobom. A keď máte nejakého nového člena, aj ho podpichnete telefonicky, že napríklad teraz nezabudni sprchu alebo niečo podobné? Myslím si, že toto nie. Je nás toľko, že oni sa podpichujú navzájom už teda v tej vode. Tá atmosféra je tam výborná a vlastne tie endorfíny, ako sa uvoľnia po tom kúpaní, tak je tam príjemná atmosféra, keď si sadneme na teplý čajík. Ešte môžem doplniť? Ja by som len chcela doplniť, že fantastické je, že máme jedného člena, ktorý je neskutočne veselý a keď vojdeme do vody, tak sa začne spievať, po prípade sa začne tancovať. Takže tých 10 minút v tej ľadovej vode nám prebehne, ani nevieme. Môžeme aj meno poprosiť? Dá sa, aspoň krstné. Igor. Tak pozdravujeme Igora, takýchto členov máme radi, v akomkoľvek pracovnej oblasti.
A ešte keď môžem, Tulene sa účastňuje teda aj akcie, ktoré sú mimo klubu. V rámci zimy teda každý týždeň nejaká akcia v rámci celého Slovenska. A tohto roku vlastne sa zúčastní aj veľká skupina, vyše 30 člená skupina na majstrovstvách sveta v Estonsku v Taline, kde sa zúčastní aj pani Janka. Takže veľmi sa tešíme také. Čo je vydržať najdlhšie? Nie, to v žiadnom prípade. To je práve, že veľmi nebezpečné niečo také povedať, že vydržať najdlhšie. Ale podstata je tá, máme tam určité plávanie, hej, 25 metrov, 50 metrov. Čiže ja si myslím, že dôležité je zúčastniť sa. Takže budeme držať prsty samozrejme. Ďakujeme. O vašich ďalších akciách alebo programoch myslím, že nebude problém na webovej stránke vás nájsť, Košické Tulene. Tam si myslím si, že každý nájde vás informácie, ktoré bude potrebovať. Takže ďakujem vám veľmi pekne. Tešilo nás, ďakujeme. No a minulý týždeň navštívila Košice povestná vokálová kapela Fragile a naša kolegyňa Mirka Mrízová s koktejlom nesmeli na koncerte chýbať. Pozrite sa, čo nám na kameru prezradili známi speváci.